Ahojte, milé ženky. Tak ja sa vám dnes prihováram, aby som sa vám trošičku predstavila a aby som povedala čosi viac o mojej ceste a súčasne o tom, akými spôsobmi vlastne s mojimi klientmi pracujem a čo ma k tomu priviedlo. Takže dovolte mi predstaviť sa v prvom rade. Moje meno je Ľudmila a už 6. rokom žijem na ostrove Bohol, tuto na Bali. A sprevádzam ľudí na ceste k ich poslaniu, takže primárne sa venujem ľuďom, ktorí smerujú k liečiteľstvu, ktorým sa otvárajú rôzne dary na úrovni duše. Avšak moja životná cesta ma priviedla aj k tomu, že som začala pracovať so ženami, ktoré sú veľmi v mužskej energii, pretože práve toto bola moja cesta, kedy kvôli detským traumám, generačným traumám a možno aj nejakým karmickým záťažom moja energia spolu vytvárala situácie, kedy som nemala harmonické vzťahy a podobne. Takže ono sa to začalo asi tým, že som sa narodila v maličkom vinárskom meste pod vrcholom Karpát. A hrávala som dlhé roky basketbal a robila rôzne športy, no a potom som odišla vlastne študovať vysokú školu do Brna a neskôr do Banskej Bystrice, ale mala som veľké množstvo zdravotných problémov. Takže čo sa vlastne nakoniec stalo, bolo to, že som odišla cestovať po Ázii a na Fidži. A už som sa nevrátila. Teda vrátila som sa vyriešiť si dokumenty a papiere, ale ostala som na Bali. Život ma sem zaviedol, aj keď som to nikdy neplánovala. A môj život bol sprevádzaný primárne veľkým množstvom fyzických bolestí. To znamená bolesti primárne na pravej časti nášho tela, na tej mužskej. A práve kvôli tomu som započala proces liečby, čiže robila som fyziofitness, pomohla som svojim klientom vo fitku pomáhať napraviť nesprávne držanie tela. A neskôr som pochopila, že na to, aby som ľuďom pomohla odstrániť bolesti a podobne, potrebujeme adresovať ich nervový systém a traumy. A tým pádom vlastne sa začal môj hĺbkový proces liečenia mojich traum, ktorý bol neúrekom, pretože sa narodila v dysfunkčnej rodine a s veľkým množstvom naozaj záťaží od predkov a podobne. Súčasne však, akokoľvek o tomto rozprávam, tak to myslím s úplným rešpektom a úctou k mojej rodine, pretože ja viem, že moja duša si túto líniu vybrala. Vybrala si vlastne celú moju cestu a jednoducho to tak malo byť. No a čo sa vlastne ďalej stalo, bolo to, že ako som čistila svoje telo, tak mi začali chodiť downloady. Začala som viac sťahovať, začala som sa viac stávať kanálom a channelom. No a nakoniec som pochopila, že pracujem energeticky. To znamená, energeticky cez mňa vychádzajú traumy, potlačené emócie, rôzne energetické veci mojich klientov von. Či už prostredníctvom vzývania, alebo grgania, alebo niekedy hýbem rukou, akokoľvek sa to otvorí. A súčasne im aktivujem nové veci, ktoré cez mňa ako cez taký kanál prechádzajú. Niekedy k tomu príde aj nejaká verbálna správa. No a následne vlastne sme s kamarátkou otvorili program, ktorý sa volá Kurandera, ktorý je pre budúcich liečiteľov. A ja som opustila asi rok a pol dozadu starú prácu a začala som sa venovať primárne liečiteľom. No a do toho mi počase vstúpil do života muž, ktorý mi poukázal na všetky moje detské zranenia. Je to môj súčasný partner, s ktorým sme sa stretli počas môjho pobytu v Indii pod poslednou horou Arunachala. A tam sa začala divoká jazda. Jazda plná lásky a krásnych prvých mesiacov a neskôršie stlačenia gombíkov a vyťahovania traum na povrch mojich a jeho. A vzhľadom k tomu, že aj on máme veľké množstvo detských a generačných zranení, tak ten vzťah nebol ľahký. A netvrdím, že všetko ide hladko do dnešného dňa. Ale obrovské množstvo vecí sme rozkľúčovali a pohli, pretože sme pochopili tie svoje detské zranenia. Pochopili sme a súčasne vieme, ako pracovať s energiou, takže vlastne to dostávame von aj z toho tela, nie len v zmysle. To je jeden z dôležitých aspektov, na ktorých vlastne s mojimi klientmi pracujem, je, že im vysvetlím, že to nie je všetko iba v hlave. Áno, v hlave sú tie uvedomenia, ale všetky tie veci držia určitý energetický náboj, ktorý sa súčasne ukladá v našich čakrách. Ukladá sa v našom nervovom systéme, v našich svaloch, v našich fasciách, dokonca aj v našich klbíkoch, v našich kostiach, šľachách, kdekoľvek. Naše telo je schránka. A práve preto základným pilierom, s ktorým pracujem a čo je vo väčšine prípadov prvým krokom, je to, že adresujeme telo. Aby sme tie staré veci dostali von, pretože bez toho tela sa na novú realitu neprevibrujete. Len tak ľahko. A tá cesta potom trvá dlho, takže tá efektivita tej mojej práce s klientmi vlastne spočíva v tom, že adresujeme telo
a mám obrovské množstvo holistických zdravotných metód, ktoré nie sú, niektoré z nich sú známejšie, niektoré sú menej známe, ktoré svojim klientom poskytujem viac menej na mieru, pretože som si všetkými tými metódami prešla. Ja som investovala niekoľko desiatok tisíc do mojej liečby. Do dnešného dňa myslím, že to je okolo 50 000 eur. A to si nerobím srandu, ja som mala tak zdravotné problémy, keď som začínala s týmto biznisom rok a pol, ja som mala niekoľko tisíc eur v minuse. To je taktiež realita. A dnes žijem nádherný život na krásnom ostrove Bali, teda kde som už 6. rok, ale jednoducho pred tým rokom a pol to nebolo finančne ideálne, pretože bolo po covide a ja som vlastne nevedela, kam smerujem. A dnes žijem nádherný život v hojnosti, kedy mám biznis, ktorý mi dovoluje mať stabilný príjem. To znamená, že peniažky sa mi točia a stále mi tok ide a mám obrovské množstvo času sama pre seba. Sama na seba, na svoj vzťah, na radosti, na starostlivosť o seba, ale súčasne aj na starostlivosť ohľadom mojich klientov, alebo teda o mojich klientov. A to všetko vyžadovalo nejakú vnútornú prácu a následne nejakú kvantovú akciu. No a v rámci mojej práce vlastne poskytujem 1 na 1 terapie alebo konzultácie, kedy sa s ľuďmi rozprávame vlastne na tú tematiku toho, čo ich v živote trápi. Následne nájdeme koreň a potom ho energeticky prečistíme. Pardon. A ďalšia vec, ktorú robím, je čistenie čakier rôznymi metódami, buď kvantovaním, alebo 1 na 1, alebo mám aj predtočený program na čistenie čakier, ktorý je k dispozícii. Ďalšia vec, ktorú robím, sú také maličké, veľmi lacné kvantové náhrávky, prostredníctvom ktorých ľudia sa môžu každý deň 3 až 6 minútiek vybrovať a hýbať tak s platformami, hýbať tak svojou realitou. No a následne máme rôzne druhy programov, ale o tom sa však viac už dočítate vlastne aj na mojom profile, pretože tie nebudem spomínať v tomto videu, pretože tie sa vlastne s postupom času menia a toto video chcem nechať stabilné. Takže to je tak v skratke o mne. Tí z vás, ktoré cítite, možno, že by ste sa chceli viac dostať k svojej esencii, k svojej podstate, k svojmu pokoju, vytvoriť si život v harmónii, je to možné. Ono to stojí nejakú vnútornú prácu, nejakú energetickú prácu. Finančne to vôbec nemusí byť náročné, závisí od toho, z akého bodu vychádzate. A všetko je to možné, závisí iba od toho, či tá vaša duša je naozaj na tento krok pripravená. Pretože práca so mňou nespočíva v tom, že ja niekoho ťahám za ručičku na kopec, ale spočíva v tom, že mu ukážem tú cestu a vyžaduje to, aby naozaj človek bol aj na vnútornej úrovni pripravený, pretože veľa ľudí má schopnosti, ale to neznamená, že je ich čas. Takže ak vás čokoľvek moja energia volá, akýkoľvek z programov alebo zo služieb, keď to tak mám nazvať, ktoré poskytujem, tak si ich poprosím, prečítajte, pokojne sa mi ozvite, s veľkou radosťou vám prosprávam viac, odpoviem vám, no a prajem vám krásny deň. Pozdravujem vás z tohto nádherného, pokojného miesta, priamo pod sopkou Mount Agung, ktorú nevidno, lebo je za mrakmi. A želám vám, aby sa vám naozaj na tej vašej ceste duše darilo čo najlepšie a keď budete cítiť volanie, tak sa mi ozvite. Ďakujem krásne. Ahojte.